Čaute dronisti, dneska hlavne pre tých, ktorí s dronmi začínajú alebo si nejakého drona plánujú kúpiť. Určite uznáte, že dnes začínať lietať s dronmi nie je úplne jednoduché. Začína to registráciou, potom je tu kopec nariadení, kopec zakázaných miest, kde sa nesmie lietať a jednoducho nie je to jednoduché sa v tom vyznať. Ďalšia vec je, keď začínate lietať s dronom, tak aj to lietanie má nejaké úskalia a hrozí tu aj to, že toho drona môžete nejak rozbiť, alebo vám uletí, alebo nebodaj spadne do vody, čo tiež nikoho nepoteší. Kvôli tomuto, aby sa toto nestalo, tak ma oslovilo zo pár ľudí, aby som im dal nejaké krátke úvodné školenie, aby sa vyhli týmto patáliám, a preto mi napadlo, že takúto službu ponúknem aj vám. Ak by ste teda chceli pomôcť tým, ako sa zaregistrovať, poradiť si s administratívou a po prípade naučiť sa lietať, môžeme vybehnúť niekde tuto za mesto, ak ste teda z okolia Bratislavy, a ukážeme si, čo robiť a čo nerobiť, aby vám ten dron niekde neuletel, nenarazil alebo nebodaj nespadol do vody. Takže toto všetko je možné. Neviem všetko, ale za 10 rokov myslím si, že už som tých situácií zažil fakt veľa a už ma snáď len tak niečo neprekvapí. A ak máte záujem, podelím sa s vami o tieto moje skúsenosti. Myslím si, že vám to môže ušetriť aj nejakú tú pokutu. Po prípade vám ušetrí peniaze za rozbitého drona, ktorého nebudete mať. Samozrejme, stojí ma to nejaký čas, takže nebude to úplne zadarmo, ale ak teda máte záujem o nejaké takéto úvodné krátke školenie alebo spoluprácu v tomto smere, zavolajte mi alebo napíšte, ja verím tomu, že sa dohodneme. Napadla mi ešte jedna vec, ak ste niekde zďaleka, plánujem alebo rozmýšľal som nad takou vecou, že urobiť nejaké online školenie. Ak by ste mali záujem o nejaký takýto online kurz, dajte mi prosím vás do formulára, ktorý je dole v popise. Uveďte mi tam, že či by ste mali záujem o takýto kurz, alebo nie, aby som vedel, že či sa mám niečím takým zapodievať. To je na dnes všetko a hlavne teda, ak teda máte záujem o takéto informácie a spoluprácu, tak volajte. Budem sa tešiť, ak vám budem môcť pomôcť.